Takže predstavujeme vám úžasnú novú novinku od Schipies alebo Schipies Whirly Gig. Je to takýto obrovský koláčik čarovného kopka. Šup, v tejto nádhernej krabičke. Pozrite sa, ako sa nám ukázali tieto krásne farby. Je to 80% Virgin Blue, 20% Alpaky, ako môžete vidieť. Konkrétne farba 213. Volá sa Zafír to Teal. A v porovnaní s klasickou verlkou je tam takýto rozdiel, ktorý môžete vidieť. Tiež 1000-metrové kopko, ako aj toto. Až na to, že vlastne klasická verlka, konkrétne, aby ste vedeli, toto je oteň 769, je v zložení 60% bavlna, 40% akryl. Takže takýto je tam rozdiel. A táto je, ako môžete sami vidieť, úplne iný materiál. Je takto jemne zatáčaná, takže prácu s ňou odporúčame zrejme veľmi dôsledne, ale je to nádherný kúsok. Veríme, že sa vám bude páčiť. Ďalšie fotky, prípadne videá ohľadne rozpracovanej Whirly Gig, budeme prinášať pozdejšie.